Ako si začistiť priekrčník s tým, že si upravíme aj výstrih. Pokiaľ máme priekrčník moc vysoko, tak si ho takto preložíme na seba, ako vidíte vo videu, a môžeme si ho aj prišpendliť, aby sa nám to nepohybovalo. A pokiaľ potrebujeme priekrčník zväčšiť, tak takto si ho pekne môžeme zväčšiť pomocou nožnic alebo rezacieho kolieska. Teraz, keď už máme priekrčník pripravený na rozmer, ktorý potrebujeme, premeriame si celý jeho obvod. Meriame to tak, že prikladáme po kúskoch meradlo po celom obvode priekrčníka do jeho tvaru a ideme asi tak 0,5 cm alebo 7 mm od kraja v mieste, kde budeme všívať patent na začistenie priekrčníka. Tento rozmer, ktorý nám vyjde, si nájdeme v tabuľke. Tabuľka je rozdelená do 3 stĺpikov podľa koeficientov pružnosti materiálu, ktorý budeme používať pri začistení. Ja mám momentálne hladký patent, ktorý je dosť pružný, tak používam koeficient pružnosti rozmer obvodu priekrčníka krát 0,75. Vystrnem si prúžok do rozmeru, ktorý som si pozrela v tabuľke, zošijem, zažehlím na polovicu. Teraz si priekrčník preznačím stredy predného a zadného diela a takisto to musím mať vyznačené aj na prúžku. Stredy predný a zadný diel. Na zadnom dieli mám vlastne šev, takže priložím líco k lícu preložené a prišpendlím, takisto to spravím aj do predného dielu. Moje meno je Magdi Balajová a budem rada za vaše odbery a lajky. Takto prišpendlené si otočím, aby som tú voľnosť rozdelila do celého obvodu a ešte si to môžem prišpendliť vlastne v tých štvrtinách. A potom už len priekrčník idem šiť na overlocku.